Ahojte, vítajte pri ďalšej epizóde Coffee Talks with Donča. Dneska by som sa chcela venovať opäť móde, ale pôjde o slow fashion, o udržateľnú módu a etickú módu. A chcela by som vám dať nejaké tipy, kde alebo ako môžete nakupovať udržateľné oblečenie a ako si vlastne aj vy môžete dovoliť pomalú módu aj s nízkym rozpočtom. No a ešte predtým, ako sa pustíme do praktických spôsobov, ako si môžete dovoliť pomalú módu, by ste si najprv mali osvojiť vedomý prístup k svojej spotrebe. To znamená, že aby ste si boli vedomí aktuálneho stavu vášho šatníka a aby ste si naozaj kupovali len tie veci, ktoré skutočne vylepšia váš štýl a vyhovujú vašim potrebám. A aj tu samozrejme platí, že kupovať menej, ale lepšie. A pred akýmkoľvek nákupom, či už to pôjde o oblečenie alebo aj o kozmetiku, vždycky si najprv urobte inventúru vašich vecí a zistíte naozaj, čo vám chýba a čo naozaj potrebujete. Ja sa často stretávam s predsudkom, že mnoho ľudí si myslí, že si nemôžu dovoliť udržateľné oblečenie, že je to pre nich príliš drahé. Ale v dnešnej epizóde by som vám chcela ukázať práve presný opak, pretože by som vám chcela predstaviť nejaké spôsoby alebo nejaké jednoduché tipy, ako môžete nakupovať udržateľné oblečenie. No a ja dúfam, že ak si vyberiete kombináciu nasledujúcich typov, určite neskončíte pri oveľa väčšej sume peňazí, ako keby ste možno minuli predtým, keď ste nakupovali u rýchlej módy. No a samozrejme okrem mnohých výhod pre naše životné prostredie, ktorým sa ale teraz nebudem venovať, má to obrovskú výhodu aj v tom, že tieto veci môžete nosiť oveľa dlhšie, pretože majú oveľa vyššiu kvalitu. Takže ja budem naozaj veľmi rada, ak by som vás touto epizódou mohla inšpirovať k o niečo vedomejšiemu a udržateľnejšiemu spotrebiteľskému správaniu. No a ak vás táto téma vo všeobecnosti zaujíma, tak mi určite zanechajte odber. Ďakujem. Tak, ale už poďme na tie tipy. Takže ako prvé by ste si mali definovať svoj štýl. Pochopenie svojho štýlu a toho, čo skutočne milujete, vám môže zabrániť impulzívnym nákupom a to vám môže pomôcť zamerať sa na veci, ktoré s vami skutočne rezonujú. A s tým súvisí aj druhý bod, uprednostňujte iba basic veci. Čiže namiesto nakupovania nejakých trendových kúskov s krátkou životnosťou uprednostňujte nevyhnutné veci, ktoré vytvoria základ vášho šatníka. Čiže kvalitné kúsky, ktoré budú všestranné a odolné a ktoré môžete so všetkým kombinovať. Taktiež je veľmi dôležité nastaviť si váš rozpočet na oblečenie. Čiže vytvorte si rozpočet na oblečenie, ktorý bude zodpovedať vašej finančnej situácii. No a teraz poďme k tomu, kde alebo ako nakupovať toto udržateľné oblečenie. Takže prvý bod je určite jasný a to sú udržateľné značky. Kam sa pozriete, keď chcete kupovať udržateľné oblečenie? No samozrejme, že u udržateľných značiek. Možno už máte niekoľko svojich obľúbených, kde radi nakupujete, ale ak ešte neviete, u ktorých značiek by ste mali nakupovať, alebo chcete nejaké nové značky, ktoré ešte nepoznáte, potom navštívte udržateľné platformy a web stránky, ktoré sú vždy skvelým miestom, kde začať a kde nájdete zoznamy udržateľných značiek, kde sa môžete nechať prípadne inšpirovať. Nájdete tam značky, ktoré spĺňajú požiadavky na etiku, na kvalitu, na estetiku a samozrejme aj na nové inovácie. Ak by som vám mohla dať nejaký príklad, tak zo zahraničných, to je napríklad Armed Angels, Organic Basics, Patagonia a československé, teraz mi napadá Bugbed, Lulu Loungewear, Reparáda, Ethic Boutique alebo Ušité. No ale ak sa vrátime k cenovému argumentu,
Zo začiatku môže byť samozrejme nákup udržateľných značiek, teda nákup nových vecí drahší, ale myslím si, že ak nájdete špeciálne kúsky, ktoré chcete nosiť naozaj dlhé roky a ktoré možno nenájdete v žiadnej inej forme, potom sú to pre mňa naozaj investičné kúsky, za ktoré sa naozaj oplatí minúť trošku viac peňazí. A myslím si, že ak si vyberiete kombináciu nasledujúcich typov, určite skončíte s oveľa nižšou cenou. Ak máte len takú ako predstavu o tom, aký odev chcete, napríklad chcete nejaké nové letné šaty alebo maxi šaty, tak potom si myslím, že ďalším skvelým miestom je sekáč. Ak už viete, čo asi chcete, tak si môžete pozrieť aj rôzne aplikácie, kde si do filtra jednoducho zadáte, že chcete šaty také veľkosti, napríklad v červenej farbe. No a tak dostanete obrovský výber a rôzne návrhy, z ktorých si môžete vybrať. Samozrejme, že sa môžete pozrieť aj do miestnych sekáčov, pretože tam si môžete oblečenie aj vyskúšať a ohmatať materiál. Nevýhodou je tu ale to, že máte oveľa menší výber. Bez ohľadu na to, v ktorom sekáči budete nakupovať, je dôležité, aby ste si premysleli, či tento odev naozaj chcete a či sa hodí do vášho šatníka. Takže ak si napríklad pozeráte v nejakých aplikáciách nejaký kúsok, tak vám odporúčam, aby ste si ho najprv iba označili a nehali niekoľko dní v košíku s vašimi obľúbenými vecami. Alebo ak sa naň pozeráte v obchode, čo je samozrejme o niečo ťažšie, pretože často, keď prídete o týždeň neskôr, tak už tieto veci nemôžu byť k dispozícii. Ale aj tu si môžete v kabínke naozaj premyslieť, či sa k vám hodí a či spĺňa všetky kritériá, či sa hodí do vášho šatníka a poprípade si môžete aj v hlave premyslieť niekoľko kombinácií outfitov. Pretože v sekáčoch je to vždycky, alebo často tak, že nízka cena pri nákupe z druhej ruky vedie k chybným nákupom, k impulzívnym nákupom a tomu sa chceme samozrejme vyhnúť. Ďalším spôsob, ako nakupovať udržateľne, je nenakupovať vôbec. Na prvý pohľad to môže znieť trošku zvláštne, ale má to svoje opodstatnenie. Skôr, než budete mať pocit, že potrebujete nejaký nový kúsok a chcete si niečo kúpiť, pozrite sa najprv do vlastného šatníka a vedome si vyberte kúsky. Buď si vyberiete vaše obľúbené kúsky, alebo kúsky, ktoré už nenosíte. A premyslite si, na koľko rôznych spôsobov ich môžete nosiť. Ležérne, formálne, na rôzne príležitosti, alebo ich upravte s 5 rôznymi účesmi alebo s 5 rôznymi kombináciami doplnkov. Myslím si, že tu bude voľba naozaj nekonečná a budete mať veľa možností. Alebo si ku sebe pozrite vašich priateľov a opýtate si ich, ako by oni skombinovali napríklad tieto nohavice 5 rôznymi spôsobmi. Myslím si, že budete naozaj prekvapení, aké kombinácie vzniknú, keď sa na to pozrie niekto iný. A ak sa vám niečo už naozaj nepáči a nedá sa to skombinovať iným spôsobom a vám sa to stále nepáči, potom sa zamyslíte, či by ste to nemohli nejako upraviť. Niekedy je to možno iba o tom, že sukňa je o 5 cm príliš dlhá. Potom si ju môžete upraviť sami alebo ju dať napríklad krajčírovi a tak budete mať odev, ktorý môžete nosiť naďalej, ktorý budete naďalej milovať a ktorý sa vám bude zdať ako napríklad úplne nový odev. No a keď už sme pri tom, že do toho zapájame aj priateľov, čo tak usporiadať nejakú party na výmenu oblečenia? Nemusí to byť hneď party, ako si predstavujete, ale môžete napríklad pozvať vašu priateľku, ktorá prinesie taktiež niekoľko kúskov jej oblečenia, ktoré už nenosí a potom sa môžete pozrieť, čo sa vám navzájom nepáči, páči a takto si možno vymeníte iba jeden odev za večer, ale budete mať tak kúsok, ktorý budete nosiť a ktorý vás poteší bez toho, aby ste míňali nejaké peniaze. No a samozrejme taktiež budete mať krásny večer, možno s pohárikom vína, kde sa porozprávate a vymeníte si názory.
A ak máte chuť na nejaké väčšie podujatia alebo stretnutia, tak si jednoducho vygooglite niekoľko swapov na výmenu oblečenia a pozrite sa, či sa náhodou niečo nekoná vo vašom okolí. Ďalší bod je požičiavanie oblečenia. Dnes už existuje naozaj veľmi veľa poskytovateľov, od ktorých si môžete požičať skvelé oblečenie. No a práve na takéto podujatia, ako som už spomínala, je to ideálne, pretože často chceme vyzerať skvelé, napríklad na svadbe. Chceme si obliecť niečo super elegantné, ale ako často si tieto šaty naozaj v budúcnosti oblečieme? Asi možno jedenkrát. Čiže ak máte svadbu o niečo neskôr a chcete si obliecť niečo špeciálne, tak sa jednoducho si pozrite, či si nemôžete požičať nejaké krásne šaty. Potom si ich jednoducho iba oblečíte na to dané podujatie, budete ich mať u seba týždeň alebo 2 a potom ich vrátite. No a posledný bod, ktorý ale nemusí byť pre každého, ale chcem ho spomenúť, je výroba vlastného oblečenia. Takže ak šijete, pletiete, háčkujete alebo čokoľvek iné, predtým ako si kúpite akýkoľvek odev, najprv zvážte, či by ste si ho nemohli vyrobiť sami. Na YouTube dnes už existuje mnoho tutoriálov s rôznymi odevami a myslím si, že to vytvára úplne inú hodnotu pre odev, keď na ňom pracujete niekoľko hodín. Keď si vytvoríte niečo sami, tak si myslím, že budete na tento kúsok veľmi hrdí, budete ho milovať, zaobchádzať s ním inak a starať sa oň inak ako o taký kúsok, ktorý si jednoducho iba kúpite. A hodnota, ktorú odev dostane vašou výrobou, bude samozrejme o niečo väčšia. No a ak neviete šiť alebo nie ste profesionáli, opýtajte sa svojich priateľov, možno máte priateľku, ktorá vie trošku šiť a ukáže vám to, alebo možno vaša mama alebo teta. Som si istá, že niekto vo vašom okolí sa určite nájde, kto má aspoň šiaci stroj a vie aspoň trošku šiť a pomôže vám. No a ak si netrúfate šiť sami, tak môžete vyskúšať aj upcykaláciu odevu. Čiže nemusí to byť hneď odev, ktorý si ušijete úplne od začiatku, ale ak si poviete, chcem napríklad toto a toto, tak si ho môžete napríklad upraviť tak, aby zodpovedalo odevu, ktorý chcete. Takže tu bolo niekoľko spôsobov a typov, ako môžete udržateľnejšie pristupovať k vašej spotrebe. Ja dúfam, že sa vám táto epizódka páčila a že vás aspoň trošku mohla inšpirovať. Určite mi dajte vedieť, u akých udržateľných značiek nakupujete vy. A ja sa na vás teším opäť pri ďalšej epizódke. Ahoj!